Že práve si máte za sebou a tak obrovského množstva detí, ktoré prišli do Piešťanskej knižnice dnes pri príležitosti 90. výročia knižnice. Pri akej príležitosti sa na vás mohli takto vrhnúť? Tak bola to príležitosť teda aj oslav tých 90. narodenín a také verejné čítanie niekoľkých autorov. Ja som tu bola skôr za moderátorku, takže si myslím, že to bola taká príjemná príležitosť a tá hlavná príležitosť bola uliať sa z vyučovania, si myslíme, asi všetci. A tak myslím, že deti potešilo. A vy ste ale aj autorkou detskej knižky, o ktorej sa tu dnes nehovorilo. Čítali sa z iné detské knižky. Akú knižku máte na konte vy? Ja som napísala dávnejšie, ja som napísala vlastne veľmi dávno, nejakých 13 rokov dozadu, takú knižku ako darček pre moju mamu, rozprávkovú, a potom vlastne až nejak 10 rokov na to bola vydaná za takých tiež zvláštnych okolností a je to knižka o brinzovníkoch, ktorí sú dvaja muži, jedna žena, ale pôvodne boli bezpohlavní, ale potom sa to nejak utriaslo a oni tak spoločne chodia po rôznych miestach a nejak interreagujú s ľuďmi, aj im pomáhajú, aj ich pozorujú a vždy večer si musia nájsť studené miestečko na spanie, aby sa do rána nepokazili. No, úžasná téma. Ja ako dieťa by som ju žrala úplne túto knižku, ale možno, že si ju vyhľadám aj teraz, v tomto veku. Prečo ste neprezentovali túto knižku teraz tu? Bolo to dohodnuté? Ja som to... Dovidenia. Ja som tu bola dnes hlavne za moderátorku alebo za sprievodcu tohto čítania, aby to trošku niekto koordinoval a potom už človek teda musí vnímať, ako sa deti ošívajú, ako vnímajú a už to bolo tie 2 hodiny sú na decka dosť, takže po hodinke a pol sme to uzavreli a myslím si, že už by to bolo také na silu, čiže ja som tú knižku už aj tu prezentovala, aj tu som z nej čítala, takže to už ani nie je nejaká aktuálna, čiže to netreba asi sily. Takže môžem hneď sa odpichnúť od toho, že ste ju tu už prezentovali. Ako reagovali vtedy návštevníci detskej knižnice? Aké je tu publikum? Tu je vždy dobré publikum a deti sú vždy skvelé publikum. Oni sú najlepšie publikum, pretože sú úprimné publikum a neondejú sa, čiže to nie sú také nejaké počúvania zo slušnosti a keď ich to nebaví, tak to dajú najavo a myslím si, že to dosť šetrí čas, že človek hneď vie, na čom je. Je s nimi zábava, dá sa s nimi otvorene o kadečom. Oni sú takí, akí sme my, jednoducho nám to hneď odzrkadlia, takže keď sme autentickí, tak sú aj oni úprimní a keď špekulujeme, tak potom sa nemôžeme čudovať, že nám deti klamú a podobne. Zišli ste sa dnes v konštelácii Bibiana Ondrejková, Majka Demitrová, Branko Jobus, aj Emira Kidarier. Aká to bola zostava? Ako ste sa cítili? Ja mám čím ďalej tým viac skúseností s tým, že v akejkoľvek zostave sa cítim dobre, no ale v tejto špeciálne, lebo veď s väčšinou sme sa poznali, Emire som dnes spoznala a je to veľmi zaujímavý človek, aj som si zobrala kontakt, pretože si myslím, že aj v dnešnej dobe vedieť trošku o tých iných kultúrach a konkrétne takých tých orientálnejších je dobre. A so Zbraňom je vždy sranda, Majka je zlatá, Bibiana je zlatá, takže tu nebol žiaden stres. Prekvapili vás niečím piešťanské deti dnes? Alebo teda to boli deti z Trebatíc, tuším, zo základnej školy? Decka ma neprekvapili vôbec ničím, pretože boli presne také, ako som čakala, že budú zlaté, že sa budú hlásiť a že budú reagovať, smiať sa a tešiť sa z toho, že sú tu. Museli ste si nájsť čas na toto podujatie v tom naplnenom diári, alebo ako to vyzerá? Ako je ten váš diár naplnený teraz? Približte trošku vaše pracovné aktivity. Môj diár je tak čudne naplnený, že je furt naplnený a na jednej strane sa teším z toho, že nemám jedno miesto, kam chodím a jednu pracovnú dobu, ale že to je pestré, ale je to aktuálne také celkom natlačené, ale nemyslím si, že teraz by som sa chcela tváriť dôležito, že ako mám toho veľa, ale fakt ten deň je krátky a človek len vyrieši 4-5 vecí za deň a už to ubehlo a ešte keď sa pomedzi to presúva. Takže zajtra mám taký voľnejší deň, zajtra idem si len podcvičiť a potom idem do Prievidze na jednu besedu a do Bojníc, takže to beriem ako takú oddychovku, že vlastne sa iba presúvam v aute, ale inak je to všelijakých... Tým, že idú Vianoce, tak treba všetko popred nahrávať, či už Milujem Slovensko, či už Čárčov, či už v rozhlase a do toho sú ešte tie vianočné večierky, takže trošku tak človek lieta, ale potom zase bude sedieť doma a čumeť do blba cez Vianoce. A ako relaxujete teda? Možno aj teda na tých besedách hovoríte, že je to forma relaxu, ale teda treba zapnúť mozgové závity vtedy, ale ako tak relaxujete? A snažím sa relaxovať vlastne stále tým nejakým mentálnym nastavením, že sa nestresovať, že teraz čo sa deje, že mám prácu, alebo moderovačku, alebo trému. Skrátka ten relax mať tak ako kontinuálne polonastavenie. Samozrejme pri práci treba mať bdelé relaxačné nastavenie a byť prítomný, ako ste povedali, že používať mozgové závity. No a potom mám ten relax úplne
na hlupáka, že sedím doma a pozerám americké sitcomy moje obľúbené, ktoré mám nahraté na USB kľúči a púšťam si ich dookola a pritom jem. Občas sa idem prejsť so psom a potom idem do sauny. To sú moje najrelaxy. Prosím vás niekto, ako sa toto drží? Tak toto dobre držím? Nie? Jak banán asi? Takto? Dobre, super. Ahoj deti a pani učiteľky. 90. zhruba plus minus. Takže to je veľmi dobrý odhad. Ste pripravení a máme tu našich príbehy z trdelníka. Videl už niekto niekedy trdelník? Kto nevidel trdelník? Viete si to vôbec? Tak nech niekto vysvetlí, čo je trdelník. Dievčatko, ty máš copy, ty budeš vedieť veľa toho. Ako vyzerá trdelník? Veľmi správne, je to taký deravý koláč, takže to je trdelník, tak to si môžete potom predstaviť. Je tu Emire Hidayer, dobre hovorí? Emire Hidayer. To budú trošku také orientálne príbehy, podobné ako z 1001 noci, ale k tomu sa dostaneme. Je tu Branko Jobus, tuto z nedaleka. Branko tu má teraz najnovšiu knižku Plajko, dobre hovorím, a uvidíme, či sa k nej dostaneme, alebo či budeme čítať z nejakej inej. Máme tu prvú neviditeľnú autorku Bibianu Ondrejkovú, tak jej zatlieskame. Iba viete veľkú násobilku? No lebo len tí, čo vedia veľkú násobilku, majú schopnosť ju vidieť, takže ja ju vidím. Kto ju vidí ešte? Aj vy ju vidíte. A vrta si v nose však. Úžasných autorov aj pýtať, čo len budete chcieť, potom si môžete nechať podpísať knižky, papieriky alebo aj časti tela. Do jazera. Nastúpi moderátorka Banášová Adela. Veľa nového a zábavného som sa dozvedela. Odvtedy počúvam rádio každý deň, počujú ho rastliny aj peň. Zdravím ťa z mojej školy, na rozlúčku ti spievajú spevokoly. Pre Adalu Banášovu od žiačky Miriam Tomkovičovej. Mirka, ja ti musím taký božštek dať. Ďakujem, to bolo krásne, že to okienko, ďakujem. Prosím, alebo také, že čo si teraz povieme, že nie je začne taká čudná situácia. Ďakujem ti veľmi pekne, si zlatá. Ahoj. Ahoj. Ježiš, koľko vás tu je? To si sme nepočítali. Ešte tu niekto... Daj na mikrofón, na? To je krása. S Petrom Modrovským tvorí pár, láska na celý život to je dar. Ďakujem. Na toto musím si odložiť fakt decka, že som aj nakreslená. No takáto pekná som hádam nikdy v živote nebola. Áno, na tej druhej kresbičke je to aj, to môže byť aj ja, aj ty. V podstate. Ešte niekto sa blíži. Deti, no tak... Keď máš dve krásne deti, všetok čas rýchlo letí. My radi ťa máme, veď láska lady máme. Skladáš pekné básničky, v ktorých ožijú ich hračičky. Síce sme len malá škola, nikdy nie je pri nás smola. Čo nás baví učenie, čo všetok strach zaženie. Si pekná, krásna a milá, strach prekoná tvoja sila. To bolo krásne, toľko emócií, deti. Medzi časom ešte zvládnete taký potles, lebo toto som moderátorsky nezvládla. Ďakujeme Emire, Bibianke, Mári a Branovi. A to boli naši dnešní hostia v rámci neotvorených dverí. A ďakujeme Piešťanskej knižnici za pozvanie. Tak.